Prajem vám pekný deň, vážení diváci. Študentské divadlo Gimis oslávilo 30. výročie svojho založenia slávnostným galavečerom. Podujatie, na ktorom sme boli i my s našou kamerou, sa konalo vo veľkej sále Mestského kultúrneho strediska. Odvysielame aj ďalšie príspevky, okrem iného o narastajúcom probléme parkovania, a boli sme aj na kurze plávania pre škôlkárov a školákov. Budeme radi, ak nás budete sledovať až do konca. Na Ondrejskom jarmoku je veľa návštevníkov, predajcov i zábavných atrakcií. Kým my tam chodíme pre potešenie i čo si nakúpiť, naši mestskí policajti dbajú na našu bezpečnosť. Pred konaním už sú naplánované služby, takže je výkon zvýšený kvôli veľkej návštevnosti a kvôli tomu, aby vlastne nedochádzalo k žiadnemu narušeniu verejného poriadku, aby to preventívne všetko fungovalo, respektíve aby to bolo tak aj usporiadané. Počas Ondrejského jarmoku mestskí policajti musia dávať pozor na mnoho vecí, aby nič nenarušilo príjemnú atmosféru. Už štvrtok s celým tým ceremoniálom začíname. Musíme toto veľké parkovisko vyprázdniť, aby sa sem vedeli nasťahovať predávajúci. Vtedy to už vlastne uzatvoríme, potrebujeme proste ten výkon tak zvýšiť, že už vo štvrtok ráno, aby tu dvaja kolegovia to vedeli usporiadať tých predávajúcich a vlastne aj ten výkon v meste, aby ostal, aby sme to nejako neskomplikovali sami sebe. Potom samozrejme už od piatka skorého rána už budú prichádzať predajcovia už úplne v plnej miere na tie svoje odkúpené miesta. Tam už budú kolegovia z Mestského úradu a takisto aj moji kolegovia z Mestskej polícii vlastne usporiadavať stavbu tých predajných stánkov. Zaujímalo nás, aké skúsenosti majú mestskí policajti z minulých rokov a na čo by nás chceli upozorniť. No ja by som možno touto cestou veľmi pekne poprosil navštevujúcich, teda, ktorí prichádzajú na jarmok, sa popozerať, nakupovať samozrejme, takisto aj predávajúcich, aby viac dávali pozor na svoje príručné tašky, kabelky a takisto aj predávajúci na svoje kasy, aby nedošlo k tomu, že im volá kto odcudzí, či to hotovosť, alebo hocčo, však všetko, čo máme pri sebe, je cenné, lebo sme za to pracovali. Na našu bezpečnosť počas Ondrejského jarmoku dohliadajú nielen mestskí policajti, ale aj kamery na jarmoku i mimo neho. Máme tu osadenú jednu kameru, ktorá sa samozrejme točí samo dookola. Jedna nevýhoda je tejto kamery, že je dosť vysoko. Teda keď sú už tie stánky osadené, teda už pripravené na predaj, tak tá kamera vidí už len strechy, ale za to máme tam kolegu a dávame si to stále na najväčší monitor, aby sme videli čo najpresnejšie, čo sa deje. V minulosti sa nám stalo také, že presne videli, ako jeden náš taký spolubývajúci alebo spoluobčan odcudzil jednu kasu z jedného predajného stánku. Vedeli sme to hneď riešiť, ale zase hovorím, že veľká nevýhoda aj tej kamery, že je dosť vysoko a vidí strechy tých predajných stánkov. Ak prídete pešo na Ondrejský jarmok a bude pekné počasie, tak samozrejme nebudete mať problém s parkovaním. Pre motoristov by malo byť dosť parkovacích miest v okolitých uliciach. Parkovanie je problém. Aktuálnu tému znásobil aj prijatý zákon o zákaze parkovania na chodníku. Najväčší problém s parkovaním je na sídliskách. Za posledné 3 roky v Komárne stúpol počet vozidiel o viac ako 2000 a miesto je rovnaké, tak musíme hľadať riešenia. Snažíme sa nájsť optimálne riešenie v niekoľkých fázach, aby sme to nejakým spôsobom regulovali. Nie je možné, aby sa toľkoto aut zmestilo, vodiči tam parkujú svoje služobné autá, respektíve na sídliskách parkujú autá aj tí ľudia, ktorí v Komárne nemajú trvalé bydlisko. A v niektorých rodinách majú ľudia až 3 či 4 autá, to už nie je zriedkavým javom. Na jednej strane treba regulovať, kto a kde môže parkovať. Chceme zabezpečiť, aby rodina, ktorá sa napríklad vracia domov večer, mala kam zaparkovať. A chodníky sú veľmi citlivá oblasť. Navyše autá parkujúce čiastočne na chodníku blokujú napríklad aj prejazd vozidiel záchrannej služby či hasičov. Ďalšie parkovacie miesta sa budujú v súčasnosti a budú sa budovať. V tomto roku sme na to vynaložili 300 000 eur. Pričom sme využili najmä riešenie dlažby, aby sme nemuseli rôznymi predpismi zužovať parkovacie miesta, ale aby sme tento priestor čo najlepšie využili. Keď prší, práve tadiaľ to odteká najviac vody. Ami a járdákat illeti,
ahol a szélesség, a norma, tehát az előírás engedi. Pokiaľ ide o chodníky, ak ich šírka určená normou umožní, tam vyznačíme, kde sa bude dať parkovať. Teraz sa robí niekoľko takýchto dopravných projektov a ak to schváli polícia, žiadosť o povolenie sa týka ulic Gazdovská, Komenského, Vodná. Je veľa takých miest, potom by sa dalo nakresliť na určitých miestach parkovanie, ktoré by sa povýšilo na legálne parkovacie miesta. Dolgozunk több gyűjtőparkolón. Pracujeme na viacerých zberných parkoviskách, napríklad na Komenského ulici, kde je vážny problém, ale za nemocnicou na Zimnej ulici sme získali veľkú plochu a budujeme tam veľké zberné parkovisko. Rovnako na 7. sídlisku, na okraji Vodnej ulice, na vnútornej okružnej za garážami sme videli plochu, kde by sme mohli umiestniť také vozidlá, ktoré nemusia byť priamo pred domom, takže by sme dali služobným vozidlám ďalšiu alternatívu, aby mohli parkovať v okruhu niekoľkých stoviek metrov. Alkalmazható, vagy parkolás lehetséges. Situáciu pri rodinných domoch riešia garáže. Problémom sú sídliská. Tam parkuje aj množstvo ľudí, ktorí nemajú v Komárne trvalý pobyt. Ez azt jelenti, hogy ide nem kapunk érte adót. To znamená, že za nich nedostávame dane, čiže to, čo štát odvádza, neplatia tu poplatok za smeti, aj s tým musíme niečo urobiť. Osobitná pozornosť sa venuje parkovaniu pre zdravotne postihnutých, pretože ľudia teraz reagujú na skutočnosť, že sa parkovací systém sprísňuje. Za jeden týždeň sme dostali 26 žiadostí. Samozrejme, budeme maximálne podporovať, aby ľudia, ktorí sú skutočne obmedzení v pohybe, mohli parkovať pred domom, ale ak majú nejaký zdravotný problém, čo je nešťastné a držíme palce, aby sa vyriešil, ale ten pohybovo neobmedzuje človeka, tak môžu parkovať ako všetci ostatní, pretože pár metrová prechádzka nie je problémom. Komplex, figyeljük a parkolásnak a problémáját. Na problém parkovania sa musíme pozrieť komplexne a chceme ponúknuť také riešenia, ale väčšina rodín si s nimi prilepší. Presnejšie povedané, aby si jedna domácnosť s jedným autom mohla večer zaparkovať v blízkosti svojho domova. A áno, služobné auta a dodávky by nemali byť na sídlisku. Keď si pozrieme centrum Komárna, do 300 metrov je množstvo miest s parkovacími miestami, takže to nie je dôvod na to, aby sme sa nepohybovali a ja vždy hovorím, že bicykel je skvelým dopravným prostriedkom a Komárno má nielen bezplatnú verejnú dopravu, autobus, ale 72% mesta má dostupnú autobusovú zastávku do 500 metrov, čo je reálna alternatíva na dopravu. Hogy 500 méteres közelségben van elérhető autóbusz megálló. Zákon o zákaze parkovania na chodníku sa musí dodržiavať, aj keď v mestách, kde boli na to roky zvyknutí, nie je vždy praktickým zákonom. A városi rendőrségnek nem célja a büntetés. Cieľom mestskej polície nie je trestať. Aj teraz, v tomto období, v prvom rade upozorňujeme. Väčšina nedorozumení spočíva v tom, že sú hlásenia od obyvateľov a polícia to musí ísť riešiť, ale v žiadnom prípade nie je cieľom mestskej polície obťažovať obyvateľov. Nie je cieľom vydávať pokuty, ale ak to susedia alebo niekto nahlási, tak to musí riešiť. De amennyiben a szomszédok, hogy valaki jelzi, akkor muszáj eljárniuk. Študentské divadlo Gimis oslávilo 30. výročie svojho založenia slávnostným gala večerom Naše hviezdy. Podujatie, na ktorom sa predstavili bývalí gimisáci, ktorí sú dnes už známymi umelcami, hercami a interpretmi, sa konalo vo veľkej sále Mestského kultúrneho strediska Béniho Egrešiho. Dnes už legendárny Gimis vznikol v roku 1993 z iniciatívy vtedajších maturantov s pomocou a podporou režiséra Józefa Kišpenteka, vtedajšej riaditeľky MSKS Anny Vargovej a niekdajšieho riaditeľa Komárňanského gimnázia s vyučovacím jazykom maďarským Barnabása Ipóta. Nagyon-nagyon fontos az a tehetséggondozás, és a Gimis kapcsán erről azt hiszem, hogy beszélhetünk is, hiszen ez alatt számos tehetség került ki közülünk, akik nem... Výchova a podpora talentov je veľmi dôležitá a Gimis je toho dobrým príkladom, pretože z tejto študentskej scény vzišlo v priebehu rokov mnoho talentov, ktorí sa uplatnili ako profesionálni herci alebo úspeli v humanitných odboroch, kde potrebovali sebavedomie, dobré vystupovanie a komunikačné schopnosti. Tu v Gimise takéto skúsenosti získali a nadviazali priateľstvá. A Gimis az fogalom volt a városban, a diákok körében, mert Gimis bol pojmom v meste i medzi študentami, pretože byť gimisákom znamenalo určitú prestíž. Stalo sa, že som sa rozprávala s jednou babičkou a pýtala som sa, kam pôjde tvoj vnuk na strednú?
A ona na to, bývali mimochodom vo Vlčanoch, vyjadrila sa, že jedine do Komárna. A prečo do Komárna? Nuž tam je Gimis a ja chcem byť členom Gimisu. Myslím, že tento príbeh hovorí za všetko. A okrem skvelej komunity bol Gimis aj tvorivou dielňou. Nadväzovali a upevňovali sa priateľstvá, rodili sa lásky. A čo je na Gimise ešte veľmi dôležité je to, že talentovaní členovia sa neskôr vydali na umeleckú dráhu, sú z nich herci alebo sa stali režisérmi, scénografmi. Prvým predstavením študentskej scény bol muzikál Imaginárna reportáž z amerického popfestivalu. Odvtedy každoročne prinášajú divákom ďalšie a ďalšie vynikajúce predstavenia. 3 piliere Gimisu, ako to na gala večere odznelo, tvoria Gymnázium Jánoša Šejeho, MSKS Bényho Egrešiho a Mestská samospráva. V roku 1993 som bol začínajúcim učiteľom na vtedajšom gymnáziu s vyučovacím jazykom maďarským. A Gimis založili tiež v roku 1993. Bol to pre mňa veľký zážitok, keď som videl prvé predstavenia pod názvom Pop Festival. Ako mladý začínajúci učiteľ som sa ocitol vo víre tohto procesu a neskôr som sa stal jeho súčasťou ako riaditeľ, keďže školu vediem od roku 2001. Takže posledných 22 rokov z tých 30 rokov uplynulo pod môjim vedením. Som veľmi hrdý na to, že vtedajší riaditeľ dr. Barnabáš Žipót, ktorý bol aj môjim triednym učiteľom, podporil myšlienku študentského divadelného súboru na gymnáziu. Chcel by som však zdôrazniť, že tento súbor nie je prvým študentským divadlom mesta. Dejiny študentských predstavení v Komárne siahajú do dávnej minulosti. Prvú takúto hru uviedli v našom meste v roku 1681. Je pravda, že už žiaci hrali v latinčine, ale je to príbeh starý už 342 rokov a Gimis je veľmi krásnou, nádhernou súčasťou tejto dávnej histórie. Som hrdý na všetkých 1500 študentov, ktorí v predstaveniach Gimisu počas posledných 30 rokov účinkovali. Som hrdý na tých, ktorí Gimis vytvorili a som hrdý na tých, ktorí Gimis podporovali. Bol som v maturitnom ročníku a pripravovali sme sa na skúškovú, keď vznikala prvá inscenácia súboru Gimis, ktorá potom odštartovala sériu úspešných, veľmi rýchlo vypredatých predstavení, odohraných v mnohých reprízach, šíriacich dobré meno Komárna i Gymnázia Jánoša Šejeho po celej krajine i za hranicami. Už s prvou inscenáciou sa napríklad študenti dostali na festival Sziget v Budapešti. A je všeobecne známe, že sa už teraz tešíme na ďalšiu hru, ktorá bude uvedená a na jej prvé predstavenie v decembri. Samozrejme, nie je len o predstavenia. Je to aj o tom, že je tu komunita, je tu tím, ktorý tomu verí. Na gala večere odzneli slávnostné príhovory i slová vďaky. Odovzdali pamätné listy tým, ktorí sa o úspechy Gimisu zaslúžili. A v rámci literárno-dramatického pásma vystúpilo takmer 20 bývalých členov Gimisu, dnes už etablovaných hercov a interpretov. 30 év az nagyon hosszú idő. 30 rokov je veľmi dlhá doba a na javisku sa vystriedalo veľa, preveľa talentovaných mladých ľudí. Každý mal svojich favoritov, každý mal svoje obľúbené predstavenia a tak sme skončili pri tom, že pozveme umelcov, ktorí sa vydali na profesionálnu umeleckú dráhu, ktorí vlastne nadviazali na našu tradíciu a teraz stoja na rôznych javiskách ako profesionálni herci. A na slovo, skutočne na prvé slovo reagovali i hneď. Samozrejme, to je skvelé. Pane Bože, to je už toľko rokov. Nikto, naozaj nikto nepovedal, že do toho nejde. Musím osobitne spomenúť kapelu, pretože Ede Demeter a Gábor Szalay, hráč na klávesi a basgitarista, hrali v pôvodnej zostave. Volt nekem egy ilyen ötletem, hogy mi lenne, ha megmutatnánk, hogy kezdődött, és első szóra vállalták. Slovenský Červený kríž už takmer 30 rokov nabáda mladých ľudí, aby darovali krv pri príležitosti Dňa študentstva 17. novembra. Vo väčšine prípadov prvodarcovia krvi absolvujú mierny zákrok v hematologických centrách. Heslom ústrednej kampane je Šerni svoju krv a život ti dá like. Skupiny stredoškolákov sa organizujú aj v Komárne. Svoje obavy prekonalo 40 študentov z gymnázia Jána Šejeho. Ani riaditeľ školy sa nedal zahambiť. Nie len, že sprevádzal deti, ale aj on daroval krv.
V 98. sa mi narodili deti a manželke počas pôrodu museli podať krv. A nemocnica naznačila, že by ste mal darovať krv, pán Andruško. Nehovorím, že chodím pravidelne, ale prídem takmer každý rok. Väčšina študentov sa stane pravidelnými darcami krvi. Ez egy óriási lehetőség, hogy fiatalokat szólítsunk meg. Je to skvelá príležitosť osloviť mladých ľudí. Každý rok potrebujeme nových darcov krvi, pretože niektorí z našich darcov musia prestať darovať krv kvôli chorobe. Takže je veľmi dôležité, aby si mladí ľudia uvedomili, že ich potrebujeme a ak sú zdraví a môžu, mali by pomôcť a prísť darovať krv. Má to svoje čaro, keď prídu spolu. Prídu kamaráti, spolužiaci, oveľa ľahšie zvládajú túto stresovú situáciu. Väčšina z nich tu bola poprvýkrát. Všetci vážili viac ako 50 kg. Boli zdraví a mali viac ako 18 rokov. V Komárne bola aj dárkyňa, ktorá darovala krv práve na svoje narodeniny. Práve dnes mám 18 rokov a na darovanie krvi som sa pripravovala už niekoľko rokov. A vždy som svojim priateľom hovorila, že hneď ako dovrším 18 rokov, prídem darovať krv. Ale nemyslela som si, že sa to stane doslova. Nikdy som sa toho nebála, takže som nikdy neuvažovala nad tým, že neprídem, lebo sa bojím ihiel alebo krvi. Študenti na odbere krvi obstali na výbornú. Hovoria, že čaj a piškoty sú skvelé a každý tu je priateľský. Všetci sú veľmi milí, ochotní, starostliví, takže je to veľmi pozitívna skúsenosť. Väčšina študentov tvrdí, že nie je správne nepomôcť, keď môžete. Uvedomujú si, že krvné produkty môže kedykoľvek potrebovať ktokoľvek. Ak môžem darovať krv a druhá vec je, že je to potrebné, prečo nie? Ak môžem, pomôžem iným a v podstate ma to nestojí, ako by som to povedal, v podstate nič. Aj študenti Šejho gymnázia si uvedomili, že sa nemajú čoho báť. Atmosféra je tu vždy veľmi dobrá, najmä keď prídete s kamarátmi. Spočiatku som o tom premýšľala, pretože som sa trochu bála. A potom mi ľudia, ktorí už krv darovali, povedali, že sa niet čoho báť a že je to veľmi užitočná vec. Že by som tam určite mala ísť, ak môžem. Teraz, keď som po odbere, môžem len povedať, že sa absolútne netreba báť a že môže prísť každý, čo aj všetkým odporúčam a radím. Na odberovom mieste v nemocnici Agel v Komárne bolo veľmi rušno. Prišli malé i veľké skupiny študentov zo všetkých stredných škôl. Väčšina prvodárcov odchádzala bez toho, aby sa cítili zle a presvedčení, že tu neboli naposledy. Centrum voľného času sa venuje mnohým činnostiam. Okrem iného organizuje veľmi potrebné a žiadané kurzy plávania pre škôlkárov i školákov. Deti si takto upevňujú zdravie a tiež sa naučia pohybovať vo vode a nebáť sa jej. Most éppen az iskola előtti korosztálynak az úszótanfolyamában. Práve teraz sme na plaveckom kurze pre predškolskú vekovú skupinu. Tento plavecký kurz realizujeme v septembri a v júni pre deti škôlkárov v meste. Každý týždeň sa venujeme inej skupine a triede. S deťmi sme celý týždeň od 8 hodiny do 12. Práve teraz robíme tento plavecký kurz v bazéne základnej školy na ulici Práce. Deťom sa to veľmi páči a nezabúdajme, že voda je také prostredie, ktoré dieťa absolútne upokojuje a uvoľňuje. Egy abszolút nyugtató és abszolút ellazító. Centrum
Centrum voľného času má jednu lektorku plávania, ktorá sa venuje deťom. Aj my sme videli, že detičky zo škôlky prekonali strach z vody a tešili sa na rôzne hry v bazéne základnej školy na ulici Práce. Doslova za pár dní sa naučili plávať. Pracovala som ako inštruktórka plávania v Maďarsku. Minulý rok som sa na žiadosť pani riaditeľky vrátila do nášho mesta, aby som tu pokračovala vo výučbe plávania. Pri deťoch v predškolskom veku je pre nás dôležité, aby sa naučili milovať vodu a rozvíjali bezpečnosť vo vode. Počas jedného z našich stretnutí sa s deťmi veľa hráme a pohybujeme sa vo vode. Keď je ich bezpečnosť vo vode vybudovaná, nadväzujeme na ňu druhou úrovňou, ktorou je výučba plaveckých techník. Tu sa deti naučia základy rýchlostného plávania, plávania na chrbte či prsia. Potom nasleduje naša tretia úroveň, kde získajú zručnosti, vďaka ktorým budú plávať s istotou. Keďže sme vlastne mestom vôd, považujeme za dôležité, aby sa všetky deti naučili plávať. Čím skôr sa dieťa zoznámi s vodou, tým ľahšie sa naučí základy plávania. Preto okrem výučby plávania v škôlke a v škole ponúkame aj možnosť plaveckých kurzov pre batoľatá. 12. festival folklóru a world music Phonograph sa toho roku uskutoční od 22. do 25. novembra v Mestskom kultúrnom stredisku Béni Egrešiho a v Dome maďarskej kultúry Rév. Organizátori očakávajú obecenstvo s fakt kvalitným programom. Kezdjük a fesztiválunkat egy Muzsikás 50 koncerttel. Festival sa začne koncertom Muzsikás 50. Skupina Muzsikás je laureátom Košutovej ceny. Ocenili ju aj veľkou cenou Vomex. Je to svetoznáma kapela hrajúca už 50 rokov. Čo je veľká vec, pretože ak ste tvorivý človek, viete, že nie je až tak ťažké niečo vytvoriť, ale je oveľa ťažšie udržať kvalitu. Muzsikáš to dokázal. A som rád, že tu vystúpia. Minulý rok poprvýkrát vystúpil balet z Győru. Bolo to asi najúspešnejšie predstavenie nášho festivalu. A teraz sa predstavia baletom Žizl. A je tu aj spojitosť. Hudbu k baletu napísal Felix Lajko, ktorý bol niekoľkokrát naším hosťom na festivale Phonograph. A ja osobne som s ním už niekoľkokrát vystúpil. Tento rok sa poprvýkrát predstaví aj klecmerová hudba v podaní a zda najautentickejších predstaviteľov tohto žánru. Najobľúbenejšou kapelou v našom regióne je Budapest Klecmer Band a ja pozývam divákov, aby si prišli vychutnať tento výnimočný koncert. Záverečný koncert dostal názov Lakatoš 50. Na gala večeri vystúpi Gergely Agócs, komórny orchester Belicai, skupina Essencia, kapela Rév, János Csík, Mihály Dres a István Pál Szalonna. Mám 50 rokov a v živote som hral s toľkými fantastickými hudobníkmi, že by som ich chcel ukázať svojmu publiku a priateľom. Okrem toho sa uskutočnia aj koncerty skupín Jó Világban, Tükrös a Üstürű a záujemcovo tanecu vítajú tanečné domy, ktoré budú trvať až do rána. S nefalšovanou atmosférou klubových koncertov a tanečných domov a vystúpeniami svetovo uznávaných telies vás srdečne očakávajú na 12. ročník festivalu folklóru a world music Phonograph v Komárne od 22. do 25. novembra. Tento rok organizuje združenie Tandem už po 4. zážitkovú konferenciu pre učiteľov, rodičov a podporných pracovníkov, ktorá bude poprvýkrát trvať 2 dni. Medzi prednášajúcimi budú známe osobnosti, ako odborník na duševné zdravie Ferry Pál, matematik László Mérő, Christian Steigerwald, zaoberajúci sa výskumom generácií, a psychologička Éva Gyarmati. V súčasnosti dokončujeme jeden z našich projektov zameraný na vzdelávanie mladšej aj staršej generácie o falošných správach a internetových podvodoch so zameraním na bezpečné používanie internetu a konzumáciu mediálneho obsahu. Tohoročná konferencia sa zameria na mediálnu gramotnosť
Dozviete sa o falošných správach a phishingových podvodoch a reč bude o pochopení správania sa mladých ľudí v online priestore. Konferencia je primárne určená pre učiteľov, ale vítaní sú aj pracovníci v oblasti duševného zdravia, pracujúci s mládežou, odborníci na podporu v akejkoľvek inej oblasti a rodičia, pretože máme veľa tém, ktoré napomáhajú rozvoju vzťahov medzi rodičmi a deťmi. Dozvedia sa o bezpečnom používaní internetu pre naše deti. Radi privítame rodičov na tomto podujatí. Konferencia Život je hra, ktorú organizuje združenie Tandem, sa uskutoční 24. a 25. novembra. Prvý deň v multifunkčnom centre Danubius a druhý deň v cirkevnej spojenej škole Marianum. Milí diváci, v nasledujúcich minútach sme pre vás pripravili zostrih zo slávnostného predstavenia študentského divadla Gimis. Na záver vás ešte pozývame na finále majstrovstiev Európy v Capoeire 26. novembra o 11:00 v športovej hale. Ďakujeme vám za pozornosť, uvidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia. Odpad okolo nás rastie nezadržateľným tempom. Pomôž spoločnosti Rickley Systems zastaviť tento trend a začni od seba. Stačí, ak sa budeš správať trochu inak a veci sa pohnú správnym smerom. Po prvé, nekupuj veci, ktoré nepotrebuješ. A po druhé, vytrieť si doma svoj vlastný odpad. Dve jednoduché pravidlá, vďaka ktorým už čoskoro prestane byť odpad problémom. Pridaj sa ku komunite zodpovedných ľudí, ktorí si s odpadom vedia poradiť. Rickley Systems, organizácia zodpovednosti výrobcov.